Naša lavička. Hej. Ježiš, veď. Ale vy našprintovať, dať gól, nie že tam je tyčky, áno? Sorry.
Pani starostka, udial sa tu dneska jeden výnimočný zápas, ktorý bol veľmi inšpiratívny, veľmi zábavný, veľmi príjemný, bolo v ňom veľa smiechu a radosti zo športu. A je to také stretnutie viacerých druhov športu, ako sú akvabely, vodné pólo, plávanie, dokonca aj hádzana, čo má tiež veľmi blízko k vodnému pólu. A vieme, že je to aj vďaka vám, teda, že ste nám v tom prispeli a pomohli zrealizovať túto akciu. Povedzte nám, aký máte vy z toho pocit a celkovo vaše dojmy z tohto podujatia a či budete ochotná nás podporiť aj v nasledujúcich rokoch pri podobných stretnutiach. Jasné, mám z toho pocit veľmi dobrý, pretože som videla, že okrem radosti zo športu nechýbal ani vtip a humor, že sa všetci zabávali a to je akože veľmi príjemné, že mladí ľudia sa takto stretnú, že hádzanárky tu bojujú s vodnopolistami, že tá vodnopolisti vyhrali, ale po obede určite na suchu zase vyhrajú hádzanárky a ozaj sa mi to páčilo, že to bolo také aj humorné, vtipné, páčili sa mi aj tie chlapecké akvabely, tie chlpaté nohy, čo tu do vzduchu vyletovali, takže ozaj akože ja mám z toho veľmi príjemný pocit a určite budem takéto aktivity podporovať. Aj to sa mi na tom páči, že tento bazén Majerníkova otvoríme aj verejnosti, že od dnešného dňa nejakým spôsobom budú hodiny vyčlenené aj pre verejnosť. Takže klobúk dolu a krása. Takže môžeme povedať, že aj vďaka vám zachránime jeden z posledných bazénov, viac menej jeden z posledných bazénov v Bratislave, aby slúžil aj našim deťom pre radosť, pre zdravie a že teda podržíte tento bazén v rámci tejto školy aj pre verejnosť, aj pre našich športovcov, pre naše deti, pre ich zdravie aj v budúcnosti. Hej, určite. Ja som aj rada, že pani riaditeľka je tu prítomná, že vlastne bazén nezostane iba taký suchý, ale že teda sa napustila voda a že sa tu môžeme takto ďalej kúpkať a či už deti, či už vodnopoliste, či už akvabely, ale všeobecne aj teda celá verejnosť. Takže ďakujem. Aký ste mali pocit z tohto stretnutia, z tohto zápasu a celkovo z tejto akcie, ktorá sa konala aj vďaka vám, samozrejme, dnes na tomto mieste? Úplne super, pretože bolo to veselé, bolo to príjemné, bolo to fantastické, deti sa zabavili, myslím si, že o to sa jednalo, aby sa deti zabavili, aby využili vlastne zmysluplne toto predpoludnie a samozrejme, že ich čaká ešte pekné popoludnie. No a ja som veľmi rada, že sme mohli to zorganizovať u nás na bazéne a že mohli si tu zaplávať. Takže poprosím chvíľku ticha, srdečne vítam pokračovanie duelu hádzanárky versus vodné pólo. Súťažiaci, aj hostí, takisto aj vás, všetci ostatní, ktorí prispievajú k tomuto fenomenálnemu prvému ročníku stretnutia v tomto zaujímavom zápase. Verím, že nás to pobaví, ako sme videli, lebo povedal, že sa náli naši nezrozumejší vlastne. Takže ďakujem vám za pozornosť. Poprosím sa pána starostka pokračovanie do toho.
Že čo? Rohu ide, žádno. Robec do ňo! Áno! Áno, výborne! Vráca do toho, vráca! Pozor na preslapy! Ťahaj, Laura, ťahaj. Poď, poď! Srednej položí. Ali ako vyhramo, našli sme to! O jeden gól v tohto súčte. Tá brána je celá až po zem. Aj oni majú nohy až po zem, dobre? Není vybíjaná, brankárka není na tú strieľam smerom pás kolena, lebo ona sa musí celá priviesť. Dobre. Hraj, rýchlo, hraj! Výborne!
Vážení všetci prítomní, náš dnešný duel skončil. Myslím si, že bol férový a vyrovnaný. Chlapci boli takí galantní, že prispeli aj k víťazstvu našich krásnych slečien mladých. Ďakujeme všetkým rodičom a zúčastneným trénerom za príjemné pohostenie, fantastickú atmosféru. A myslím, že záverom by sme mali poodovzdávať víťazné poháre prvého ročníka turnaja hádzanárky versus vodní pólisti. Aby toto odovzdávanie cien bolo neutrálne, tak som poprosil pána Kuseho, aby odovzdal tieto ceny a medaile. Najprv je víťazom, alebo potom druhým? Druhým. Najprv druhým. Takže ten menší pohár, ktorý je menší? Ten. Tento menší pohár kapitánovi vodnopólistov. Za prvé miesto našim slečnám hádzanárkám. Nie, dievčatá bojovali, možno... Boli ste džentlmeni v Lomode, musíme uznať. Výdatnejšie dievčatá. Džentlmeni nechali baviť. Teraz z tejto strany budú prichádzať dievčat. Poďte rýchlejšie. Nech sa páči, dobre bolo zlato. Neutekaj z práci. Máte sa človek. Máte pamiatku na dečku. Pačte. Poď, Verča. Páči sa. Ešte si vezeme zvierací pedály nakýtajú. Máme ešte. Pre malého. A ja vezme, môže dvoch devčatá, ktoré nie sú tu. Dobrý deň, pán Kusný. Chcel by som sa vás veľmi rád opýtať, pretože ste mali možnosť zúčastniť sa jedného zaujímavého turnaja medzi hádzanármi a vodnopolistami. Určite prvýkrát svojho druhu aj na Slovensku bolo takéto zaujímavé stretnutie medzi deťmi, ktoré bolo veľmi harmonické, podľa mňa aj veľmi sympatické a úsmevné. A pretože patríte k našim, by som povedal, najväčším sponzorom a za veľa vám vďačíme. Aj vďaka vám tento turnaj sa mohol odohrať, tento double turnaj. Chcel by som sa vás opýtať, aké máte vy pocity z toho, ako na vás zapôsobilo toto naše dnešné stretnutie a tento zápas. A ako s nami rátate v spolupráci do budúcnosti? Bolo to veľmi príjemné a bola to zábava. Najmä ten záver, keď bojovalo sa o každý jeden bod a sústavne sa uhrávala remíza. A ja som rád, že sme sa do toho pustili a rozhodne budeme ďalší rok pokračovať, pretože je to pekná tradícia. A dva rozdielne športy, ktoré majú niečo spoločné, jedni proti druhým a je v jednom prostredí, v druhom prostredí, bolo to naozaj pekné. Ak sa môžeme ešte opýtať, vy máte tiež dve deti, myslíte si, že vás inšpiroval dnešný zápas tomu, že ich na niektorých z týchto zaujímavých športov prihlásite v budúcnosti? Tak to neviem, keď syn tu bol so mnou a celý čas sa krúťa, behal za loptou, takže rátam, že nejaký podobný šport si asi vyberie. Takže ostaneme aj naďalej v osobnom styku a spoločne budeme súťažiť o ďalšie medaile. Veľmi rád, všetko dobré. Ďakujem.